Odíde SaS naozaj z vlády? V dnešnej relácii Na rovinu sa budem pýtať poslankyňa Jany Bito-Cigánikovej. Vítajte. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Poďme si spraviť poriadok v tom aktuálnom stave. Vy ste dali Igorovi Matovičovi požiadavku, aby od septembra nebol minister financií dnes alebo včera. Aby sme urobili poriadok v tom aktuálnom stave, preto sme dali túto požiadavku. Áno. Tak vlastne dali ste si to dnes už aj do Republikovej rady, do vyhlásenia Republikovej rady, že tá požiadavka je oficiálna, Igor Matovič nemá byť minister financií. Ak bude 1. septembra stále ministrom, tak vaši ministri z Osasky odchádzajú a vy budete definitívne opozičná strana. Áno, v prvom rade tá požiadavka oficiálna vždy bola, len teda sa tu niekto začal chytať slámky, keď sa topí, tak sme teda aj pre tých, ktorí vymýšľali, tak sme to teda úplne jasne a explicitne pomenovali. A áno, v podstate ste to veľmi dobre opísali, pokiaľ bude pre Olano prednejšie kreslo pre jedného problémového ministra a budú ochotní obetovať štyroch ministrov s výsledkami, veľmi dobrými výsledkami v prospech Slovenska, tak áno, SaS už na tomto sa odmieta podieľať ďalej. Čiže je to jediná a nepodkročiteľná požiadavka? Je nepodkročiteľná, nové slovo zapisujem, ale nie je jediná. Ale je základná. To znamená, že tá debata, my sme plánovali pôvodne, že teda pošleme sumár požiadaviek, alebo my sme si povedali, lebo u nás je to tak, že teda máme tým lídrov, každý má nejakú predstavu, tá koaličná zmluva sa má tvoriť akoby na novo, čiže naozaj by to obsahovalo kopu debat. A vlastne sme si povedali, ale tá základná požiadavka, cez ktorú nepôjdeme, je to, aby Igor Matovič nebol súčasťou vlády. A prvú informáciu teda potrebujeme od premiéra a od strany Olano, či sú ochotní obetovať jedného problémového ministra v prospech Slovenska, alebo nie. Pokiaľ nie, tak je vlastne zbytočná debata o ďalších požiadavkách, čiže oni budú, ale určite budú všetky v prospech Slovenska. My už sme teraz skúsenejší v tejto koalícii, takže máme celkom jasno, ale tá základná, nepodkročiteľná podmienka je, aby Igor Matovič nebol viac súčasťou vlády, pretože likviduje nie len teda túto koalíciu, ale svojím správaním aj celú krajinu, bohužiaľ. Tie ďalšie požiadavky by ste chceli vzniesť pri tom rokovaní o novej koaličnej zmluve, ak tomu správne rozumiem, ale to sa zdá, že k tomu ani nepríde, keďže Olano sa už vyjadrilo, že tú vašu požiadavku nebude akceptovať, že Igor Matovič nikam neodchádza. V poriadku, pozrite sa, ľudia si to zaslúžia vedieť, pokiaľ Olano uprednostní kreslo pre Igora Matoviča. Je to informácia, na ktorú my sme pripravení, budeme s ňou pracovať. Naozaj nehráme nejaký vabank, nehráme pózy. Veľmi dlho a trpezlivo sme sa snažili v rámci koalície najprv interne upozorňovať, potom keď napriek tomu, len kvôli tomu, že kolegovia majú teda moc, čo ja rozumiem, že to láka, ale aj tak nie je rozumné robiť niektoré veci, napríklad zlikvidovať verejné financie v spolupráci s fašistami a ešte znova to urobiť a prelomiť veto prezidentky, potom ešte na ňu útočiť a podobne. Toto nie je rozumné. Môžete to urobiť, keď máte moc. Tu mám, ale do toho skočím, lebo argument Olano je, že vy ste to veto, teda vaše koaličné veto strany SaS neuplatnili, aj keď ste mohli. Preto hovorím, že rozumiem tomu, že keď majú na to moc, že ich to láka, napriek tomu si myslím, že je teda veľmi potrebné si zvážiť niektoré kroky, toto bol jeden z tých. No tak teraz gratulujem kolegom, majú teda na súde, majú prorodinný balíček, ktorý vôbec nie je až tak prorodinný, ale dobre, majú ho na súde, ale nemajú vládu. Tak gratulujem k tomuto úspechu, je to totiž ich orchester, ktorý hrá tomu Slovensku, tá vláda je orchester a dirigent je práve Olano, v tomto momente Edo Heger. A je to vlastne výsledok ich práce. My sme veľmi dlho sme trpezlivo čakali, znášali, veď asi nikto na Slovensku nemôže povedať, že by teda sme boli nejakí precitliví. My sme naozaj toho znesli veľa. Aj sme vedeli ignorovať, ja osobne, Richard Sulík, vedeli sme jednoducho sa preniesť cez tie osobné úražky. Toto nie je o tom. To je o tom, že čím dlhšie tolerujeme tie výpady Igora Matoviča, či už nejaké osobné útoky, alebo výpady na rozpočet, alebo na legislatívny proces, alebo útoky na konkrétne osoby, tak tým viac narasta Robert Fico. Ale že extrémne rastie a jednoducho my sme si už v jednom momente povedali, že prečo by sme sa na tomto mali podieľať. A bolo to v momente, keď teda okrem toho, že teda spolu s fašistami schválili ten balíček, ktorý teda bude stať 1,3 miliardy, nevedeli povedať, odkiaľ na to vlastne pôjdu peniaze, zároveň idú zamestnávať 500 úrodníkov, potom schválili veto prezidentky, tak zároveň v tom momente napríklad ignorovali konkrétne moje veto pri zdravotníckom zákone.
Zároveň robia to, že my nevieme, mnohí moji kolegovia, ale aj ministri, nevieme niektoré veci presadiť, lebo nám robia na just, lebo jednoducho to je Saska. No, to sa zdá už zjavné, že v tej vláde niektoré veci nefungujú, niektoré veci neprechádzajú. A potom si jedného dňa poviete, že byť v koalícii, kde neviete veci presadiť tak, ako chcete, neviete veci už zabrániť, pretože už ignorujú veto, lebo však teda oni môžu, oni majú moc. A ešte sa vlastne akože spolu páchate tie hrôzostrašnosti, aj keď sme proti, tak nedokážeme tomu jednoducho zabrániť, keď si to schvália s fašistami, tak už sme si v jednom momente povedali, že stačilo, že toto už jednoducho je niečo, na čom sa nebudeme podieľať. My im nebereme ich percenta, my ich nebereme ich zaslúžený mandát. Pani Ciganíková, ale ak by aj oni splnili tú vašu požiadavku, ak by Igor Matovič odišiel z postu ministra financií, on stále zostane predsedom najsilnejšej koaličnej strany, lebo tú stranu ľudia zvolili vo voľbách, on dostal neuveriteľne veľa hlasov, takže bude stále v koaličnej rade. Keby aj odišiel z postu ministra, tak ďalej môže všetky tieto veci, ktoré ste vymenovali, ďalej robiť, blokovať, hlasovať s kýmkoľvek iným. Takže vlastne, aj keby vám vyhoveli, tak sa nič nemusí zmeniť. No tak áno, môže. My teda dúfame, že už keď my sme dúfali aj prvýkrát, že sa poučí, nepoučil sa, možno sa poučí druhýkrát, keď sa nepoučí, potom sa k tomu opäť postavíme. My ani nechceme. My naozaj veríme akože v tej demokratické procesy a priznávame Olanu tú kráľovskú výhru, ktorú dosiahli, oprávnene majú ten mandát, len vravíme, že pokiaľ ho mienia takto využívať, že slúbia ľuďom, že idú bojovať proti korupcii, potom ich ľudia podržia Fica, že jednoducho hovoria, že tu bude lepší život a deň čo deň otravujú ľudí hádkami a spormi, potom, že jednoducho nebude sa kradnúť, nekradne sa, to určite nie, ale plýtva sa vo veľkom a to je to, s čím máme problém, tak jednoducho tohoto sa nebudeme účastniť, napriek tomu, že my uznávame, že sme mali horší výsledok vo voľbách. My teraz nerobíme ramena, len vravíme, že ako síce menší partner, ale stále partner, sa odmietame na tomto spolupodieľať a vravíme, že Igor Matovič musí odísť z vlády. OK, bude stále v parlamente, ale už nebude v exekutíve, už nebude mať taký ten vplyv, že nedám Gröhlingovi na platy učiteľov, lebo je zo Sasky a nebude... Ale bude, lebo bude môcť mať na ministerstve financií svojho človeka, ktorému svojho nominanta, možno jedného zo svojich štátnych tajomníkov by tam mal, ktorému môže dať priamy pokyn, aby niečo urobil alebo neurobil. Tak berte to tak, že my naozaj veríme ľuďom, že sú príčetní. Myslím si, že Igor Matovič je iba jeden a nikto na svete už nie je schopný toho, čo on. A myslím si, že nikto, ani keby to bol jeho nominant, by takéto veci do takýchto extrémov nehnal. Že by tam bola možná racionálnejšia debata založená na argumentoch a nebolo by to založené na pomstichtivosti. A ja s vami úplne súhlasím a zdieľame tie obavy, že čo bude robiť v tom parlamente, ale vždy je to lepšie, ako keď je ministrom financií, ktorý môže napriamo jednoducho ovplyvňovať veci a ovplyvňuje ich veľmi negatívne. Vy mu vyčítate aj to, že hlasoval s fašistami, alebo že presadil ten svoj balíček s fašistami, ale keď to isté robila Smerodina, a vy ste dokonca ako Saska vypočítali Smerodine, že zrejme až v 200 prípadoch hlasovali s fašistami, že tam mali najviac porušení koaličnej zmluvy, no tak vtedy ste koaličnú dohodu nevypovedali. Nie, on to je jedného dňa, akože dôjde trpezlivosť a záleží aj na tej miere, viete, že toto bolo, že 1,3 miliardy a bolo to spojené s tými útokmi a bolo to také, že následnosť krokov. Pre mňa osobne bol prvé absolútne zlomenie nejakej dôvery a takej, lebo to je tak, že vy keď ste v tej koalícii, tak si kladiete otázku, že či to má ešte zmysel na tomto podieľať. A tá odpoveď vždy bola, že má, lebo ten vyšší cieľ je, že ľuďom sa tu naozaj po nás bude žiť lepšie, že robíme systémové reformy, ktoré sa desiatky rokov nerobili. Ja viem, že ľudia asi kývnú rukou, ale naozaj sú to veci, ktoré nikto iný nedokázal. A to teda dáva to nejaký zmysel a viete teda zmeniť nejaké zákony podať a zmeniť veci k lepšiemu. Ale potom, keď potom príde jedného dňa ten moment, že si poviete, že ale už stačilo, že už vlastne je, už viac škodí táto koalícia, ako pomáha. A v ten moment prišiel pri tom balíčku 1,3 miliardy s fašistami, ale pre mňa osobne, nie pre všetké, pre mňa osobne bol najväčší problém, prvý veľký problém to, že podržali Fica. Lebo ja si teda potrpím na to, aby som ľuďom hovorila to, čo hovorím, aby som aj robila. A keď niekto kandiduje na kandidátke Olano a potom teda
v podstate zariadi, a ja viem, že to robila aj Smerodina, ale Smerodina sa nikdy netvárila, že teda oni idú akože bojovať tu proti korupcii. Olano áno. A potom oni boli, ich poslanky nezariadili, že Fico nešiel pred súd. No, tie poslanky ale reakcia, no, prosím vás, dobre, a čo teraz? Hej, ja ďalej s nimi spolupracujú, len idú do druhého klubu. Ale okej, ale tá reakcia bola, že útok na Sasku. Zasa. A teraz nejde o nás, ale akože miesto za každým miesto akejkoľvek sebareflexie a uvedomenia si, že prichádzame o voličov, že prichádzame o podporu obyvateľov, že Olano prichádza o voličov, že im to najviac škodí, tak miesto toho prichádza vždy nejaký nepriateľ, ktorého treba hľadať, všetci sú teda akože nejaký niekde s niekým spojený, podplatený, no úplná paranoja a zlý prístup. Takže vy vlastne týmto koncom vo vláde hráte už na nasledujúce voľby, kde počítate s tým, že vlastne na tom získate popularitu, lebo Igor Matovič je extrémne nepopulárny a keď sa mu postavíte, tak chcete vlastne na tom získať. To je tá hlavná motivácia. To ste povedali, ja som ani nepovedala ani nič z toho, čo teraz vy hovoríte, ani som to nenaznačila podľa mňa, ale chcem povedať, že podľa mňa úplne každá politická strana vždy všetko, čo robí, tak ráta s tým, že sa to zúročí vo voľbách a tak to má byť, lebo to je správne. Nám dajú voliči vizitku za to, ako sme vládli a to je v poriadku, má to tak byť, ale ja vám garantujem, že my teda nekalkulujeme. My sme tá strana, ktorá hovorí ľuďom, nič nedostanete zadarmo. Žiadne pečené holuby, žiadne tuto. My sme tí, ktorí hovorí, my nedáme vám dávky zadarmo, lebo niekto iný na to musí zarobiť. My nie sme určite populisti, ktorým ide o nejaké politické body a nie je to tak ani v tomto prípade. Nebolo to ani prvýkrát, keď sme Igora Matoviča a Mareka Krajčího zbavili kresla. Vždy išlo o to, že jednoducho robia ako dokázateľné škodlivé veci pre túto krajinu, lebo ľuďom je na konci jedno, či to ukradnete, alebo to niekde rozplýtvate tie peniaze. Dôležité je, že že každý, ktorý pracuje teraz skoro takú istú sumu peniazy, ako zarobí, dáva vláde na to, aby spoločnosť sa mala lepšie, aby sa tu žilo lepšie. A jednoducho, keď sa to rozplýtva, tí ľudia necítia žiadny efekt. Čo nezapieram, čo je veľký efekt a pozitívum tejto vlády je to, že sa uvoľnili ruky, že je tu teda ten boj proti korupcii, to je jedna z met Olano a je to aj osobná zásluha Igora Matoviča, že naozaj nikto nikomu tu nič neprikazuje a majú tie orgány na to určené, majú jednoducho voľné ruky, ale to je pre mňa normálna vec. To nie je niečo, že wow, že to má byť, že štandard a nebudem kvôli tomu tolerovať, že niekto rozhadzuje verejné financie. Áno, doteraz to na Slovensku štandardom úplne nebolo. Poriadku, rád na to nadviažem, pretože dôsledkom toho, že vy odídete z vlády a z koalície, že sa stanete opozičnou stranou, bude napríklad aj to, že ministerka spravodlivosti pani Kolíková odíde do parlamentu a rezort spravodlivosti môže pokojne dostať aj Boris Kolár, ktorý vieme, že niektoré tie veci v tejto oblasti práve brzdil. No povedzme to takto, že to bude dôsledkom volieb, hej? Pretože oni dostali taký mandát. Saska dostala 6% mandát od ľudí na Slovensku. Vďaka tomu nevieme do takej miery ovplyvniť tú koalíciu, aby sme tam boli schopní zostať. Keby sme dostali väčšiu podporu, tak jednoducho toto by sa nedialo. Čiže ja to rada pripomínam voličom, že toto je teda výsledok volieb. A áno, môže to tak byť, ale zároveň všetky tie zmeny predsa musia prejsť cez parlament, kde Saska posilnila a kde my naďalej budeme strážiť tie hodnoty. Napríklad jednou z podmienok toho, že aká by bola spolupráca u nás, by bola napríklad zrušenie 363 alebo obmedzenie paragrafu 363, teda aby nebolo také ľahké prepustiť na slobodu ľudí, ktorí tam nemajú byť. Čiže my ďalej tieto princípy budeme strážiť, len to budeme robiť a možno to bude dokonca ešte efektívnejšie, lebo to budeme robiť vlastne v pozícii nejakého kontrolóra a nie kooperatéra na celé tej veci. Tak vy tvrdíte, že SAS môže byť efektívnejšia vo vplyvňovaní veci, keď bude v opozícii? Ja tvrdím, že dnes sa nám robí na schvál a niektoré veci vyslovene na schvál nie sú schválené, lebo to navrhuje Saska, aj keď je to v prospech ľudí. A môže sa stať, že keď budeme v opozícii a budeme naozaj, a to aj predpokladám, že budeme naozaj racionálne a rozumne hlasovať o návrhoch jednotlivých zákonoch, čiže na základe toho, či sú alebo nie sú v prospech, tak predpokladám, že tam príde k situáciám a k mnohým situáciám, kde podporíme dobré návrhy a kde budeme vedieť zlé návrhy zmeniť spôsobom, že my ich podporíme, ak ich takto zlepšíte a že k týmto zmenám príde a to je to pozitívne, čo sa môže stať. No, ale to si vysvetlíme, lebo máte v podstate rovnaký počet poslancov, dnes ste sa posilnili o jedného, to nie je veľká zmena, tak keď to nedokážete teraz v Národnej rade presadiť, tak ako budete vedieť presadzovať zmeny z opozície? To je výrazne ťažšie, nie? Otázky, ja vám skúsim vysvetliť tú vyjednávaciu pozíciu dnes. Dnes je to o tom, že keď mi ako úprimne hovorím, keď nám nezahlasujete za
niečo, s čím my úplne nesúhlasíme, chceme to zmeniť, tak my vám nedáme peniaze na toto a na toto. Dnes Igor Matovič z pozícii ministra financií vydiera v podstate svojich partnerov a ten, kto poslúcha, kto je dobrý koaličný partner, napríklad Boris Kollár, ktorý nepodporil ani jednu reformu a chodil po Slovensku si robiť s Hlasom kampaň, tak to je napríklad podľa neho dobrý partner a ten financie dostáva, ale Saska nie. Čiže dnes to stojí na tomto. A v budúcnosti už nebudem môcť vydierať takýmto spôsobom, že teda nedám peniaze na tvoje ministerstvo a nepomôžem ľuďom tým, že podporím tvoje projekty. Už budem mať vlastne jedinú možnosť vyhovieť v tých požiadavkách, keď bude chcieť, aby bol podporený návrh ich strany, tak budem musieť vyhovieť tým rozumným požiadavkám, ktoré budeme mať. My nebudeme nejako vypočítavo, nebudeme robiť naschvály, tak ako sme to nerobili doteraz. Jediné, čo chceme celú dobu je, aby sa na Slovensku lepšie žilo, pracovalo, podnikalo, to hovoríme dlhodobo, aj si za tým stojíme a takéto návrhy budeme dávať aj naďalej. A opakujem, že keď nebudeme ten kľúč v ruke, že tak nedám tvojmu ministerstvu peniaze, budem ti robiť zle, tak jednoducho si myslím, že možno, že aj ľahšie prístupy na tú zmenu, ako to robí dnes. SaS v opozícii bude v podstate druhým najsilnejším opozičným poslaneckým klubom po Smere. A ak by bola menšinová vláda, tak pri niektorých návrhoch zákonov, tam treba povedať, že nie vždy treba 76 hlasov, stačí, keď traja poslanci chýbajú, už im bude stačiť aj 74. No, pri niektorých ale, keď bude napríklad plná účasť v pléne, bude potrebné, aby získali aj časť opozičných hlasov, ak to bude menšinová vláda. Oni sa budú môcť dohodnúť napríklad s Tarabovcami a Kufovcami, alebo s niektorými inými oddencami od Kotlebovcov, alebo so Smerom, alebo Petrom Pellegrinim, alebo budú mať na výber vás. Takže to je to, na čo narážate, že v momente, keď budete v opozícii a budete vlastne disponovať tým rozhodujúcim hlasom, tak vtedy budete mať vlastne väčšiu moc, ako máte teraz? My tým rozhodujúcim hlasom aj teraz disponujeme, ako ste správne poznamenali, len teraz má minister financií tú možnosť povedať, že keď mi to nepodporíš, ja ti urobím zle tým, že nepodporím vlastne tvoje ministerstvo a inými slovami tam nejde o to ministerstvo. Tam ide ako príklad presne ten Gröling s tými učiteľmi, hej, že to má dopady na obrovské množstvo ľudí a potom úplne pochopiteľne aj ten minister si povie, no tak kašlite na to, radšej to podporte, aj keď s tým úplne na 100% nesúhlasíte, pokiaľ to nie je nejako fatálne škodlivé, radšej to podporte, nech mi teda nerobí problémy. A toto zmizne. Čiže o tomto ja hovorím, že bez ohľadu na to, koho si vyberú, veď to je nakoniec na nich, oni majú ten mandát od ľudí, je to na nich, koho si vyberú. Bez ohľadu na to si myslím, že tá vyjednávacia pozícia bude pre nás silnejšia v tom, že nebudeme tak vydierateľní, ako sme dnes. Zároveň samozrejme oveľa slabšie bude v exekutíve. No tak keď tam nebudeme Máriu Kolíkovú, ktorá môže priamo, alebo Braňa Grölinga, alebo Ríša Sulika, Ivana Korčoka, jasné, že nám to nie je jedno. Jasné, že to sú všetko ministri, ktorí dávajú naozaj dobrý obraz tejto vláde aj tejto krajine, aj smerom navonok, aj dovnútra, ktoré zlepšujú veci, ktoré majú za sebou obrovské reformy systémové, ktoré na desiatky rokov zlepšia život ľuďom. Jasné, že by sme tam chceli zostať a pracovať na tom ďalej. Ale určite nie za cenu, že pôjdeme cestou, ktorá protirečí tomu, čo sme ľuďom slúbili. Že tu budeme držať Fica, chrániť ho pred súdmi, že budeme spolupracovať s fašistami, že budeme rozbíjať rozpočet a budeme sa tváriť, že my sme nemohli inak. No môžeme inak. Pravda, na tú cenu sa vás chcem opýtať. Do akej miery alebo za akých okolností by SaS bola ochotná napríklad podporovať tú menšinovú vládu? Vy teraz naznačujete, že SaS si bude môcť nadiktovať nejaké podmienky. Nehovorím, že nadiktovať. Budem... Alebo stanoviť a oni vás budú potrebovať. Áno, napríklad... budeme rozumne hovoriť o tom, že kedy je ten návrh lepší pre ľudí. To je všetko, čo budeme robiť. To robíme aj teraz, len už nebudeme taký vydierateľní. Dôležité budú napríklad hlasovania, ak niekto z opozície navrhne odvolanie ministra, povedzme navrhnú odvolanie ministra Matoviča alebo odvolanie iného ministra. A bude sa rokovať, ktorí poslanci budú hlasovať za odvolanie, ktorí sa zdržia a tak ďalej. Bude tam potrebné napočítať do tých 76. Vy ste ochotní nejakým spôsobom napríklad uzavrieť nejakú opozičnú zmluvu s touto koalíciou, kde vy si stanovíte svoje požiadavky, že napríklad ak 363 sa obmedzí a tak ďalej. Ani, akože do toho ani nechoďme. Ak máme mať zmluvu, tak koaličnú, hej, lebo o tom je zmluva. Ak máme byť opozícia, tak budeme čestná, poctivá opozícia, nebudeme zákerní, nebudeme robiť zámerne zle, nemáme červené oči, ako úplne racionálne budeme rozhodovať. Keď bude dobrý návrh, tak ho podporíme. Keď bude zlý, tak ho nepodporíme. Čo sa týka ministra, keď takisto platí, keď bude dobrý, tak ho podporíme.
podporíme, keď nie, nepodporíme. Keby prišlo na odvolanie Igora Matoviča, ja osobne by som určite hlasovala za jeho odvolanie. Samozrejme, nemohla som to urobiť, pokiaľ som bola v koalícii a podpísala som, že to robiť nebudem. No tak každý príčetný vie, čo podpisuje, tak keď raz dám slovo, tak ho budem dodržiavať. Preto napríklad ja som nepodporila, čo mi je vyčítané, programové vyhlásenie vlády, lebo som vedela, že je tam bod, kde ja budem mať vážny problém a nebudem to vedieť podporiť, tak rovno poviem, že ja s tým mám problém a nepodporím, ale keď už raz sa niečomu zaviažem, tak to dodržujem, to my robíme, koaličnú zmluvu dodržujeme. Áno, ale ako náhle nás nebude viazať, ale ja počkajte, ak tam bude napríklad hlasovanie v parlamente o dôvere vláde ako celku, bude tiež treba nájsť tých 76 poslancov a vy si budete môcť klásť nejaké požiadavky. A tam, kam mierim celý čas, je to, že či, alebo ktoré sú tie požiadavky, pri ktorých by ste boli ochotní to v podstate nejakým spôsobom, nechcem povedať zobchodovať, ale v podstate vymeniť za podporu vlády, lebo oni budú potrebovať, aby ich podporovala väčšina v parlamente. Strašne idete ďaleko, akože my sme oveľa skôr, my už teraz máme nejaké podmienky, ale krok jedna je teda ten, tá ochota vzdať sa jedného problému. To povedali, ministra, že je pase, že to neurobia. No však vedia, ale oni toho narozprávali veľa. Tak Igor Matovič rozprával, že sám písal diplomovku. Hej, akože oni toho narozprávali, tak počkajme, počkajme, že či si to nerozmyslia, uvidíme. Keď si to nerozmyslia, v poriadku, tak bude tak. Ale keď si rozmyslia, tak teda tedy prichádza na debatu nejaké podmienky a potom už tie konkrétne situácie, keď teda by sa stalo naozaj, že skončíme v opozícii, že oni by boli nejaká menšinová vláda, budú sa musieť spoliehať na rôzne hlasy. To bude milión akože tak individuálnych situácií, že ja vám naozaj teraz neviem povedať, že ktoré presne požiadavky v tej chvíli a kedy to bude. Fakt, ako nechcem sa nejako kľúčiť. Áno, rozumiem, vy sa pozeráte na tú situáciu dnes. Hovorím, že ja sa pozerám na tú situáciu z pohľadu 1. septembra a ak nebudete o svojich požiadavkách z Olano a s vašimi súčasnými koaličnými partnermi vtedy rokovať vy, tak o nich môže rokovať Tomáš Taraba alebo nejakými odidenci od SNS, ale v takom prípade nebude to už urobili, vláda konzervatívcov s fašistami, to je to, čo by ste chceli pre Slovensko? Lebo to bude dôsledok vášho odchodu z vlády. Ešte raz, nechceli. To je dôsledok volieb, viete? Oni keď sa dohodnú, tak sa dohodnú preto, lebo všetci tí ľudia, nikto sa tam nedostal násilím, oni ten mandát dostali od ľudí. Oni boli zvolení. Matovič mal 25, koľko mali percent, veľa. A on sám mal 500 000 hlasov, tam sa dostal Kufa, tam sa dostal Taraba, tam sa dostali Kotlebovci. My sme mali 6%, to nie je výhovorka, to je čistý fakt, že nemôže to fungovať tak, že my sa budeme podieľať na rozvrate verejných financií, na spolupráci s fašistami, že sa budeme podieľať na chránení Fica, keď sme hovorili ľuďom opak. A keď náhodou povieme, že no tak ale stačilo, tak bude nám vyčítané, že však potom bude s fašistami spolupráca, však teraz je. To je dôvod, prečo my odchádzame. Rozumiem, ale ja sa pozerám na dôsledky. Napríklad interrupcie. Teraz funguje taká nejaká dohoda, že do týchto vecí sa nezasahuje. Minimálne sa nezasahovalo spôsobom, že by sa nejako radikálne obmedzovali. Veď áno, pamätáme si v parlamente, že niečo pani Záborská presadila, ale nepresadila zákaz. Nepresadila nič, ako náhle, myslím, vďaka mne. Ako náhle príde k tomu, že vlastne vládnuť bude Oľano, Smerodina, Za ľudí spolu s podporou nejakých odidencov od Kotlebovcov, tak tento konsenzus padá a vy v podstate, Slovensko sa môže ocitnúť v situácii, kedy tie potraty zakážu, lebo taká bude vláda. No a toto je výborný príklad, pán redaktor, som čakala, keď to poviete. Interrupcie sú výborný príklad, lebo tam už teraz majú možnosť to podať. Oni si vyrokovali na základe toho veľkého mandátu, čo dostali. My sme nemali inú možnosť, takže oni si vyrokovali, že otázky týkajúce sa ochrany života môžu poslanci, hoci ktorí, ale teda týka sa to Olano, lebo tam sú tí extra konzervatívci, podávať kedy chcú bez toho, aby to museli dať na koaličnú radu, aby my sme s tým súhlasili. Oni to môžu robiť aj dnes, aj to robia. Čo nemôžu robiť dnes, je to, že hlasovať za opozičné návrhy, to znamená, keď fašisti podajú takýto návrh, tak by nemali hlasovať za. Vždy to robia. Pre nich koaličná zmluva je zdrab papiera, ktorý jednoducho pravidelne porušujú. Tak na čo budem v takej koalícii? Takisto ako dnes si budú môcť podávať, len dnes porušujú koaličnú zmluvu. No tak okej, dohadujú sa s nimi aj dnes, spolupracujú s nimi aj dnes. Prečo ja to mám zakrývať? Nech to je pekne vidieť. Nech je to pekne vidieť, že miesto SAS, preto lebo sme liberáli, ale zároveň sme čestní, naozaj odborníci, podporujeme reformy, máme za sebou konkrétne výsledky veľa, každé jedny voľby vyhrávame program. Miesto tohto radšej budú spolupracovať s fašistami, lebo
s nimi ľahko obmedzia interrupcie. Keď to spravia, oni majú na to moc, majú na to mandát, ktorý dostali od ľudí. Ale som zvedavá, či ho potom dostanú znova, lebo ja som si istá, že nie. A to je presne to, prečo sa krútia. Ja to odmietam kryť toto. Nech sa páči, keď to chcú urobiť, nech to urobia. Rozumiem, pani Ciganíková, ale tým vašim odchodom v podstate tých fašistov, alebo tak povedzme, že nazvíme ľudí, ktorí kandidovali na kandidátke SNS. A ja to takto hovorím presne. Tak v tom prípade ich im umožníte vašim krokom, vašim odchodom z vlády, aby oni mali viac moci, pretože na ešte ich raz hlasoch bude záležať. Ja vám rozumiem, ale ešte raz vám pripomínam, že túto vašu štruktúru, ktorá je úplne pochopiteľná, opakujú všetci, narúša to, že dnes majú tú moc. Že dnes my sme v koalícii a napriek tomu spolu s nimi sa odhlasovali veci, s ktorými sme nesúhlasili, v poriadku nevetovali, ale nikomu to nevadilo, spolupracoval sa s fašistami, že sa im odhlasovávajú, že im pravidelne poslanci hlasujú za tie interrupcie, za tieto obmedzujúce veci, že dokonca podávajú návrhy spoločne, však Taraba s týmto, s Dimešim, práva ruka Igora Matoviča, tam väčší, viac prítulný poslanec, ani nie to, je to je dobrý príklad, lebo tak to neprešlo, ten Tarabov návrh nakoniec neprešiel. Je, jak neprešiel? Je v, pozor, je v parlamente, len sa o ňom nerokovalo. Áno, tak ešte sa to bude, môže stať. Pozor, ale nebol stiahnutý. Tam práve mierim, že ako náhle bude mať napríklad pán Taraba tú vyjednávaciu pozíciu, že bude vláda menšinová potrebovať jeho hlasy v parlamente, tak si to môže presadiť. Ešte raz opakujem, že tú vyjednávaciu pozíciu evidentne má aj dnes, lebo dnes Olano podáva zákony a zapracováva tam pripomienky ľudí, ktorí veľmi správne ste podali, že nehovorím ani ja, že všetci fašisti, ale hovorím, že sú to ľudia, ktorí prišli na kandidátke fašistickej strany. Čiže nič sa nemení, jediné, čo sa v tomto smere. A to bol aj ten moment, kedy ja som si povedala, že akože tak na čo tam mám byť ďalej, však ani toto neviem ovplyvniť. Ja to jednoducho nebudem kryť. Keby to bolo aspoň tak, že si vážia tú spoluprácu, že si vážia, ono je to, tá koalícia je ako také manželstvo z rozumu. Že vy slúbite vernosť tomu partnerovi, aj keď teda nie je úplne ideálny. A teda slúbite mu vernosť, že nepôjdete spolupracovať s niekým iným, že nepôjdete za niekým iným. A on má urobiť to isté. A to jednoducho má garantovať nám, liberálom, že neprejdú veci, ktoré nechcú naši voliči, preto ich zastupujeme. Ale toto sa nedieje. Z našej strany áno, lebo my dodržujeme koaličnú zmluvu. Oni tú garanciu majú, že my nepresadíme veci napriek tomu, že by sme chceli. Nepresadíme, lebo my dodržujeme jednoducho zmluvu, ale oni nie. Tak na čo v tom ďalej spolupracovať? A my sa stále dokola pýtate, že aké to bude mať dôsledky. A to je presne to isté, ako keď v tom manželstve ten partner uráža manželku, rozhadzuje peniaze, klame jej, podvádzajú a ona si jedného dňa povie, že ale stačilo a odchádzam. A prídete za ňou a budete hovoriť, ale uvedom si, aké to bude mať následky. No napríklad pre deti, keď už sme napríklad, pri takomto príklade. Áno, a ja vravím, je to normálna legitímna otázka. Je to, pre mňa nie úplne, lebo oveľa väčšie následky bude, keď bude mať, keď to bude ďalej tolerovať a keď to bude v podstate podporovať a kolaborovať na tom, tak to má oveľa väčšie následky, oveľa hroznejšie, ako keď povie, že stačilo, tak buď sa začne chovať slušne, alebo sme skončili. Lebo viete, tam je aj šanca, že sa začne chovať slušne. Inak by nebola. Prečo by to inak robili? Prečo by inak niečo zmenili na svojom správaní? A keby nezmenili, tak ten Fico, ten vyhrá úplne kráľovský, však on rastie mesiac čo mesiac. My jednoducho už odmietame túto na tomto ďalej spolupracovať. Buď sa kolegovia uvedomia, budú si vážiť aj malého partnera, ale budú ho považovať za partnera, budú dodržovať dohody a zmluvy, vtedy v poriadku. Naša podmienka je, že tam nesmie byť Igor Matovič, lebo už niekoľkokrát dokázal, že on nie je schopný prekucnúť už len to, že s ním akokoľvek nesúhlasíte. Tak jednoducho neveríme, že by to sa myšlo. Rozumiem. Ale dávame im šancu toto urobiť. Ale pokiaľ sa rozhodnú opačne, tak naozaj to nie je chyba nás a už vôbec nie, akože sa netvárme, že to je chyba niekoho iného. Jediný, kto môže rozhodnúť o tomto, je teraz Olano a Edo Heger. No, tak sa prosím vás, opýtajte ich, či im to za to stojí, lebo tam patrí tá otázka. Poďme k budúcnosti SAS vzhľadom na nasledujúce parlamentné voľby, lebo už niekoľkokrát sme sa toho dotkli. Richard Sulík sa už vyjadril, že on bude viesť stranu do tých najbližších volieb. Vy sa ho nechystáte nejakým spôsobom vyzvať? Kam, čo ho mám Richarda vyzvať? Sulíka napríklad na ako lídra kandidátky alebo ako predsedu strany. Ho mám vyzvať, aby bol Pýtam ďalej? Pýtam sa vás na to. Nerozumiem otázke. Že vyzvať znamená, že či nechcete byť vy
napríklad ľudia ako ja som tušila, ale ja som neverila, že toto môžete myslieť. Jasné, že nie, v žiadnom prípade. Richard Sulík, ja som asi akože v tomto smere najradikálnejší člen toho tímu, ktorý je presvedčený o tom, že Richard Sulík, napriek tomu, že má chyby tak ako každý z nás, ale je to výborný predseda, ktorý má za sebou skvelé výsledky. Saska je 4-krát v parlamente, pokiaľ sa to podarí, bude 5-krát. Ako liberálna strana, ktorá nedáva nikomu nič zadarmo a hovorí pravdu. Lebo niekto si povie, že však aj ten Smer bol 5-krát, hej, ale Smer klame a rozhadzuje peniaze a kradne. A my hovoriaci pravdu ľuďom, nerozdávajúci nič zadarmo, sme jednoducho 4-krát v parlamente. Vďaka Richardovi Sulíkovi, vďaka tomu, že vyberá poslancov do týmu a členov strany takým spôsobom, ako vyberá, ja si myslím, že tie výsledky sú tak jasné, že jednoducho nemal by určite mať nápady o nejakých budúcich zmenách. Ja som s ním veľmi spokojná a určite sa budem tešiť. A tak však vedel, ona aj to povedal, že bude teda viesť kandidátku, aj by ju mal viesť. A myslím si, že ešte veľmi dlho by mal viesť aj stranu. Určite ho o tom budem presviečať a v žiadnom prípade nemám žiadny úmysel ho nahrádzať. Skôr mám úmysel mu pomáhať a podporovať ho. Čo urobíte preto, aby najbližšie voľby nevyhral Peter Pellegrini? Opäť raz urobíme dobrý program, poviete si, že však na to Slováci... To by stačilo na 6%. No tak ale zase tam sme mali dosť interné konflikty, my si za tých 6% do veľkej miery môžeme aj sami, aby to len teda nevyzeralo, že si neuvedomujem realitu. Tam do veľkej miery si za to môžeme sami, lebo sme mali vnútorné rozbroje. Stačil kedysi dobrý program aj na 12%. Hej? Čiže to je jednoducho, má to byť, lebo my sme strana odborníkov, sme programová strana, toto je naše... Rozumiem, merím tým, či tam nechystáte nejakú predvolebnú koalíciu, lebo napríklad v tejto relácii pred asi mesiacom mi pán Tomáš Valašek povedal, že Progresívne Slovensko, aspoň za neho by si vedelo predstaviť predvolebnú spoluprácu z SAS, tak tam mierim do otázkov, či niečo takéto chystáte, alebo nechystáte. Aby som bola úprimná, my sme sa o tomto ešte s kolegami nebavili, ja som členkou Republikovej rady. Ak by takéto niečo bolo, tak určite budem o tom hlasovať aj ja, tak vám poviem svoj názor, ako by som ja hlasovala, keby k takejto diskusii prišlo. Ja osobne som bola proti. Napriek tomu, že Progresívne Slovensko považujem za blízkeho partnera, s ktorým je možná budúca spolupráca, určite by som bola radšej, keby tam boli oni, ako keď tam sú niektorí kolegovia z nášho parlamentu dnes. No ale čo je podstatné, že prečo? Lebo ja si myslím, že tá politická súťaž je dobrá na začiatku. Tá politická súťaž v pohľade na idei, na nápady, na myšlienky, na konkrétne vyhotovenie, to je to, že keď Saska napíše dobrý program, tak progresívci chcú tiež získať tých voličov, tak sa snažia ešte lepšie a my ešte lepšie. A teraz aj nejaké akože také aktivity robíme v prospech tých ľudí, dávame nejaké záväzky. Toto všetko by padlo, keď urobíte vlastne predvolebnú koalíciu, tak neurobíte iné, len poviete, my spolu nebudeme bojovať, čo znamená, že vlastne nevytvoríte tú konkurenčnú súťaž. Vidíte, že tak ako v poisťovniach a v nemocniciach, tak tomu rozumiem, len v tých parlamentných voľbách to funguje to tak, dobré, že potom, ak je tam tá súťaž, tak môžu 3-4 strany skončiť mimo parlamentu so 4,5% a to rozloženie politických síl v parlamente bude úplne iné, ako je rozloženie politických síl v spoločnosti. To sme videli aj v predchádzajúcich voľbách. A to má potom samozrejme dôsledky na to, že tí ostatní, ktorí sa tam dostanú, majú väčšiu moc, ako by mali, keby sa tam dostali všetky tie strany. A v ostatných voľbách bolo práve možno chybou sa spájať, a nechcem to nazvať, to znie zle, že chybou, lebo zase je to pochopiteľné, keď sa PSK spojilo so Spolu, ktorý je pre nás tiež veľmi blízky partner a naozaj rozumné návrhy, veľmi dobrá kvalitná strana, čiže nechcem to nazývať chybou, ale že vlastne doplatili na to, že to kvórum sa pri dvoch stranách zvyšuje a vlastne oni fakt veľmi tesne sa nedostali do parlamentu, lebo sa spojili. No v každom prípade nech je tak alebo tak, vždy vás tie voľby nejako prekvapia. Mohlo by sa teda práve stať, že nebude tá kvalitná súťaž medzi napríklad našimi stranami a to bude dôvod, prečo napríklad niektorí voliči povedia, že budú voliť úplne inú stranu, že tá súťaž môže byť práve dôvodom, prečo buď my, alebo progresívci, alebo iné strany dotiahneme tých voličov k sebe, mobilizujeme tých voličov, že voliť pôjdu, to nikdy neviete, preto ja som naozaj presvedčená, že férová súťaž založená na súťaži myšlienok, ideí, slušnej debaty o konkrétnych riešeniach, lebo cieľ máme všetci spoločný, úprimne, aj vrátane Olano, všetci máme cieľ, aby sa to žilo lepšie. Len tá cesta k tomu, to je práve to, čím súťažíme, že každý hovoríme, ako to urobiť podľa našich predstav. A toto podľa mňa je veľmi dobre, keď to je v tom predvolenom boji a potom volič povie, mne sa páči tento program, mne sa páči táto strana, mne sa páči táto myšlienka. Volič nám povie, že čo chce, akú vládu, akú koalíciu a my sa tomu musíme podrobiť. A to je moment, keď my musíme na základe nášho výsledku zľaviť z našich predstav a to isté musia urobiť aj kolegovia. A vtedy vzniká koalícia. To vlastne hovorí Igor Matovič celý čas, že ak
tak tu tie voľby vyhrá Peter Pellegrini, čo podľa prieskumov tak vyzerá, tak on si bude vyberať, koho chce ako partnerov, a to ste práve naznačili, že potom budete musieť zľaviť zo svojho programu aj požiadaviek. No, počkajte, otázka, samozrejme, jedna pripomienka. Ale je, lebo necháme ano, teba dopovedať. Igor Matovič napríklad tvrdí, ja sa pýtam, či nemá pravdu, keď hovorí, že Peter Pellegrini si môže vybrať ako partnera Borisa Kollára, môže si vybrať aj Smer, Uhrikovcov, KDH, hoci koho iného okrem vás. Že Hlas si môže vybrať všetkých okrem nás? No, kto bude zostávať vládu, ak to bude Peter Pellegrini, tak si do tej vlády môže zobrať Borisa Kollára, KDH, Smer. To samozrejme môže. A ja len chcem pripomenúť, že ale keby táto vláda pokračovala ďalej takto, tak nie, že možno vyhrá Hlas, ale zaručene vyhrá Hlas alebo Smer. Tým, že my sa snažíme dosiahnuť zmenu, sa snažíme zabraniť tej katastrofe, čo môže nastať. Čiže tá argumentácia je falošná, lebo keby reálne mu išlo o to, Igorovi Matovičovi, tak by sa predsa pozrel na to, koľko on stratil od začiatku svojho pôsobenia podporu verejnosti a koľko nabral podporu verejnosti Fico a aj extremistické strany preto, lebo jednoducho veľmi sa tu hrá na emócie, na vybičované emócie a potom ľudia volia extrémistov, ktorým mimochodom v ostatnom čase už je aj Robert Fico. Čiže je dobré, že aj toto dokazuje, že je dobré, že sme povedali, že stačilo a treba zmenu a dúfame, že to dopadne tak, že tie karty samozrejme nebude rozdávať Hlas a Pellegrini alebo Fico, však toto je dôvod, jeden z dôvodov, prečo to robíme. Dúfame, že tak nebude. Samozrejme, radi by sme ich rozdávali my, lebo si myslíme, že naozaj vieme po tých skúsenostiach, ktoré máme, po tom kvalitnom programe s tými odborníkmi a už dneska aj je vidieť, že teda aj dokážeme niečo znieť, že sa hneď nezosýpeme, že naozaj tá rozvážnosť, že ja som presvedčená, že by sme tomu Slovensku veľmi pomohli, ale bude to na voličoch, možno dajú tie karty niekomu inému. Ja veľmi dúfam, že to nebude teda ani Hlas, ani Smer, že sa nezabudne na to, čo tu bolo pred touto koalíciou. Keď rozumiem, že ľudia sú otrávení, ale netreba zabudnúť, že my sme tu mali koalíciu, ktorá doviedla vagabundov k tomu, že verili, že im prejde aj vražda. Toto nie je fráza, že to bol reálny stav. Ja aj verím zároveň, že to sa nedá úplne vrátiť, že už sme urobili nejaké zmeny aj v tej justícii, tej spravodlivosti, že to nepôjde takto zmeniť. Ale ja chcem poprosiť ľudí, že ja viem, že sú nahnevaní, že ich to otravuje, aj my sa hnevame, aj nás otravujú tie večné spory, ale to nie je dôvod teraz vrátiť karty tým, ktorí to tu celé spôsobili. Ja keď sa pozriem na zdravotníce, ktoré mám na starosti, veľa keď sa nás pýtajú, čo budete robiť s tými sestrami, s tými lekármi, s tými nemocnicami. Pane Bože, 20 rokov sa toho nikto nedotkol. Akože poriadne systémom to nikto neriešil a teraz chceme vrátiť tým ľuďom, ktorí zhumplovali krajinu, tie karty naspäť. Dúfam, že toto sa nestane, toto budeme určite aj voličom opakovať, ale nakoniec, tak ako vždy, je to v ich rukách. Mal by v podstate tie karty teraz na rok a pol, tie svoje, čo držíte v rukách, rozdáte Borisovi Kollárovi, Igorovi Matovičovi a Veronike Remišovej. Ja nemám ten pocit, ja som vám vysvetľovala, že momentálne sme v situácii, keď my nevieme v koalícii veciam zabrániť, nevieme veci presadiť a zrazu sme sa ocitli v koalícii, ktorá podržala Fica a kolaboruje s fašistami a na každého, čo sa pohne okolo, útočí. No tak my sme do takejto koalície nevstupovali. My sme vstupovali do úplne inej. Tak a keď nevieme tieto veci urobiť, tak OK, meníme náladu, vravíme, buď sa kolegovia budete držať na pravidla, ktoré si dohodneme, alebo keď nie, v poriadku, my to úplne tolerujeme, to demokratický výsledok volieb, ktorý my budeme rešpektovať, ale potom sa bude hrať v parlamente tá hlavná hra, kde jednoducho už nebudú mať na nás tu ten vydieracký potenciál, ja som vám to vysvetlovala. Pán Ciganíko, ale toto úplne neplatí napríklad, keď sa pozriete na nejaké ministerstvo zahraničných vecí alebo zahraničnú politiku Slovenska. Ivan Korčok neodíde do parlamentu, ale vlastne odíde do asi nejakej inej práce alebo možno na nejaký iný post. O toto nemáte obavy, že napríklad veľké zahraničná politika Slovenska bude ohrozená, keď ju dostane do ruky, vlastne ani nevieme kto? Úprimne hovorím, že veľké. Takisto mám veľké obavy o justíciu, mám veľké obavy o hospodárstvo, o školstvo. Úprimne, keď vidím tie nominácie Olano, sme rodina, v niektorých prípadoch, nie všetkých. Vy ich už poznáte, tie nominácie? Nie, tie, ktoré dodnes sú v rôzne, teraz nemyslím len ministrov, ale rôzne teda, tak nie sú vždy úplne odborné a jednoducho jasné, že máme strach. Keď ste sa pýtali na Ivana Korčoka, to je úplne jednoznačne, to je proste niečo, na čo sme fakt hrdí.
A mrzí ma, že musí, alebo bude musieť skončiť, ale napriek tomu, že aj on si uvedomuje, aké sú rizika, veď on k tomu aj vystupoval, zároveň si uvedomuje, aké rizika sú, keď zostaneme ticho. Keď budeme ďalej toto tolerovať, tie rizika, ktoré vystávajú z toho, keď zostaneme v tejto vláde, sú oveľa väčšie ako tie, keď povieme, že stačilo. A je ochotný, aj Ivan Korčok, aj všetci naši kolegovia sú ochotní, ale sú ochotné, to je také slovo, ale samozrejme, že proste nie sú prilepení na tých stoličkách, vedia robiť aj iné veci, že to sú všetko úspešní ľudia. Budú sa snažiť vplývať na tých voličov, budeme sa snažiť spoločne presvedčiť tých voličov, že tá cesta, ktorú Saska ukazuje ľuďom, je tá správna, je dobrá pre Slovensko. A je len teraz otázka na kolegoch z Olano, že či chcú teda spolupracovať s nami a my radi poskytneme našu odbornosť, náš program, našich skvelých ľudí do tejto koalície, pokiaľ ten teda nebude Igor Matovič, alebo chcú spolupracovať napríklad s fašistami, veď nakoniec to už ukázali, ide im to, tak je to na nich, nech sa rozhodnú, ale my nemôžeme robiť to, že kvôli nejakej momentálnej obave budeme riskovať tú istotu, že potom sa triumfálne vráti Robert Fico a že tu na niekoľko dekád zavládne to, čo sme tu už jednoducho mali. Toto si nechceme zobrať na zodpovednosť. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem za otázky a za pozvanie. Pekný deň.